Odohralo sa ďalších 6 zápasov na majstrovstvách sveta. Niektoré z nich nudnejšie, niektoré z nich dramatické, niektoré z nich prekvapivé. Napríklad, čo nás prekvapilo hneď ako prvé, je, že Norsko tento zápas úplne zahodilo. Pozrite sa na tú základnú zostavu. Erling Haaland nič, Odegaard nič, kto tam ešte bol na lavičke pošetrený? Sorlot nič, Berge nič, Ryerson nič, Wolfen nič. Proste úplne prerotovaná zostava Bčko. Naopak, Francúzi vošli do zápasu záčkom a začali hneď v prvých 20 sekundách brvnom od Kyliana Mbappého. Um, Takže hovorím, Nóri to proste úplne vzdali. Doslova, tento zápas boli proste zmierení s tým, že pôjdu na pobrežie Slonoviny a uvedomovali si, že možno ani so najsilnejšou zostavou by proste nevyhrali ten zápas, ale aj tak akože zaujímavé rozhodnutie proste pošetriť hráčov a Francúzi urobili presne opak. Francúzi dali proste plnú zostavu. Takže veľmi zaujímavé. Čiže Francúzi hneď na začiatku tam mali velikánske šance, ktoré neskončili gólom, no ale v 7. minúte pekný gól od Ousmana Dembeleho a nebol samozrejme jediný. Jo, fakt ako Francúzi tam hneď v tých prvých minútach varili Nórov. Tuto mal Olise velikánsku šancu, ktorú ale nedokázal využiť. Potom prvá veľká šanca pre Nórov prišla v 14. minúte od Larsena, ktorý vôbec nemal dobrý zápas. Prepálil to tesne nad brvno. Potom opäť na druhej strane Bape nedokázal skorovať, lebo bránkar ho vychytal. No a potom prišiel opäť Ousmane Dembele s druhým gólom. Opäť všetky tri góly boli vlastne také podobné zakončenia na ľavačku. Takú zatúčenú strelu, proste finesa. No a potom hneď z výkopu, toto vyzeralo doslova jak kick-off glitch v FCčku. Toto bol jeden z najviac, jak to povedať, odfláknutých obránených gólov, ako keby, že proste Francúzi im to tam úplne ako keby odflákli, ako keby nebránili. Reálne, ako keby sa prepli na začiatočníka. Obťažnosť proste. Hovorím, bolo to hrozne vtipné, hrozne divné. Každopádne Nori sa vrátili späť do zápasu. 2-1 hneď proste ako z výkopu. No ale potom Ousmane Dembele krásnou strelou spoza 16, myslím to bolo. Opäť na lavačku, zase zatočená strela. Skompletoval hat-trick v 33 minútach. Potom Doué mal velikánsku šancu, ktorú nedokázal zužitkovať a cez polčas teda Francúzsko vyhrávalo 3-1. Takže zápas som si myslel, že ako je v podstate vybavený, ale začiatku druhého polčasu bol zaujímavý, lebo Bob tam povaril Thea Hernandeza, vybojoval penaltu, ale chypal ju Larsen a nepremenil. Fakt zle kopnutá penálta, nebola ani razantná, ani úplne ideálne umiestnená, fakt taká pomalšia penska a teda Maňar, keď vystihol správnu stranu, tak proste to chytil. Jednoducho nebola to najlepšie kopnutá penálta od Larsena, takže fakt škoda, lebo Nóri sa mohli ešte tuto vrátiť do zápasu, napriek svojej B zostave, mohli ešte Francúzov potrápiť a potom fakt ako ten vstup do druhého polčasu mali dobrý, prišiel tam aj rohový kop, z ktorého netrafil hlavičkou ideálne loptu hráč Norska, takže to išlo vedľa. Potom Kylian Mbappé tam mal opäť na druhej strane zaujímavú šancu, strela z diaľky, ktorá nebola úplne ďaleko od brány. Potom Maňan opäť veľmi dobrý zákrok, tuším na Oskara Boba. Takže hovorím, ako fakt tí Nóri potom ešte predsa len sa rozbehli a toto bol inak vtipný moment. Proste diktátor Kylian Mbappé pokračuje. Mbappé povedal rozhodcovi, aby dal kapitánsku pásku Chouamenimu, potom ako bol vystriedaný. To som ako, neviem, či sa toto zvykne diať normálne vo futbale, ja som to asi minimálne nikdy v živote nevidel. Takže hovorím, diktátor Mbappé proste, diktátor Kylian, ani rozhodca radšej nechcel riskovať, nechcel ho odmietnúť. Takže on je taký celkom vtipný moment. No a potom ešte prišiel štvrtý gól v posledných minútach zápasu od Douého. Takže tým mi vyšiel na ten zápas, som hovoril na streame, že 4-1, keď som videl tie základné zostavy a to sa aj stalo. Takže ako zaslúžená výhra Francúzska, ale náhodou vôbec to nebol tragický výkon od Norska, hlavne v druhom polčase, kedy proste aj zahodili tú penáltu. Na to, že hrali s Bčkom, hej, ale fakt nechápem, že prečo hrali s Bčkom, no. Ako hovorím, asi to chápem, že proste asi boli zmierení s tým, že dostanú proste pobrežie Slonoviny, ak by boli prví v skupine, tak by dostali Švédsko, čiže ako keby moc by si to neuľahčil aj guess, tak to proste vykalkulovali, že radšej pošetríme hráčov a neriskujeme zranenia a možno by sme aj tak nevyhrali nad Francúzmi. Ale hovorím, zaujímavé rozhodnutie, uvidíme, ako im to pôjde proti pobrežiu Slonoviny a teda Francúzi budú mať Švédov. No a ďalej sme mali zápas Senegal-Irak, ktorý sa hral zároveň spolu s tým. V prvom polčase pekný gól od Diaru hneď na začiatku zápasu a potom prišla červená karta, kedy proste Sulaka bol posledným hráčom, dá sa povedať, zatiaľ tam za dres tuším Maného a bola to červená karta. V prvom polčase prekvapivo Senegal dali iba jeden gól a potrebovali ideálne vyhrať o veľa gólov, vysvetlím hneď prečo. No a to sa im podarilo v druhom polčase. Krásne góly, inak veľmi pekné góly tam mali.
myslím, že aj Geje tam mal jednu takú peknú strelu z voleja, ako keby bola tam aj jedna, aj Indaje dal krásnu strelu spoza 16 alebo na hranici 16 na bližšiu tyč, petelicu, takže fakt ako pekné góly, zaslúžená výhra Senegalu samozrejme, proste Irák si to pokazil už v prvých minútach a Senegal si myslím, že postúpi. Myslím si, že postúpia a toto potrebovali, toto veľké víťazstvo, lebo rozdiel v skóre môže byť veľmi dôležitý, ako môžete vidieť, že v tejto chvíli Senegal vlastne je tam s 3 bodmi, hej, aktuálne, ale to sa ešte môže zmeniť, takže uvidíme. Ale teda myslím si, že postupia. Myslím si, že Senegalu aj ten rozdiel v skóre pomôže. Takže splnili povinnosť v tomto zápase. Potom sme mali zápas Cape Verde versus Saudská Arábia, kde kámo, ako nemôžeš ich hejtovať, proste nemôžeš ich hejtovať. Cape Verde, kámo, kino. Postúpili senzačne do vyraďovacej fáze, do 16 finále. Za mňa toto mohli kľudne vyhrať. Fakt mali tam minimálne 2 alebo 3 tutovky, čo zahodili, alebo im vychytal brankár Al Owais. Takže za mňa nie zaslúžená, ako mala to byť výhra, ale zaslúžený postup. Hej, vybojovali to, boli lepším tímom proti Saudskej Arábii. Aj ku koncu, v druhom polčase proste fakt bušili do nich. Takže som akože za nich veľmi rád, že sa im podarilo postúpiť do 16 finále a Saudská Arábia teda skončila 4. a budú mať Argentínu. Takže tam asi končia, ale tak či tak neuveriteľný úspech pre Cape Verde. Fakt asi také najpríjemnejšie prekvapenie tohto turnaja, kedy vlastne Cape Verde remizovali všetky 3 zápasy. Oni sú vlastne neporazení na majstrovstvách sveta, čo je crazy, kam proti Španielsku, Uruguayu a Saudskej Arabii. Crazy, ale hovorím akože cool, cením, veľmi cením. No a potom sme mali zápas Uruguay-Španielsko, na ktorý som sa reálne ešte možno pred začiatkom celého majstrovstiev sveta tešil pomaly, že najviac. A teraz som sa na ňo tešil ešte obzvlášť len čisto osobne, preto, lebo pre mňa osobne išlo o veľa, keďže ja osobne na tomto turnaji prajem najviac v Španielsku a Argentíne, tak som nechcel, aby sa stretli v 16 finále, lebo to hrozilo, keby boli Španieli druhí. Takže išlo mi oveľa v tomto zápase, no a akože celkovo ma ten zápas klamal, hej, akože aj keby som nezaujatý fanúšik, tak ten zápas nebol úplne ideálny. Hneď na začiatku tam mal Oyarzabal celkom zaujímavú šancu, Jamal to tam na ňo pekne prihral, ale nevyužitá šanca. Potom Unai Simon urobil chybu, kedy mu tam ako keby padla lopta, alebo ju proste nezasiahol a musel to zachraňovať, neviem, či Laporte tam odkopával loptu, alebo kto to bol. Takže hovorím, Unai Simon nevyzeral úplne presvedčivo, ale ako udržal čisté konto. Darwin Núñez potom tam mal strelu z uhlu, alebo neviem, či to nemal byť náhodou center, Unai Simon si to postrážil, jeho potom opäť Unajovi Simonovi zase vypadla lopta. Hej, už sme sa o tom bavili veľakrát aj s ľuďmi na streamoch, proste za mňa ako jasné, mal by chytať Raja, alebo mal by chytať Joan Garcia, ale opäť, proste Luis de la Fuente to má podľa mňa urobené tak, že jednoducho pre neho je tá hierarchia v národiaku a v klube úplne iná. Proste to, že v klube chytal dobre Raja aj Joan Garcia ho úplne nezaujíma, proste kým Simon neurobí nejakú tragédiu, nejakú hanbu, tak nemá veľký dôvod mu ako keby nedôverovať v tej reprezentácii, keďže je to dlhodobá jednotka. Takže hovorím, no, ja sa len bojím, že či fakt ten Unai Simon nebude ich stať vypadnutie potom v nejakom kľúčovom ťažkom zápase, lebo neviem, nemám z neho pocit, že vychytá niečo naviac, ak ma chápete. Že bude rozdielovým, že bude kľúčovým hráčom. Aj túto sezónu minulú v La Lige proste nemal dobrú sezónu. Nemal. Aj keď hrala Barca proti Bilbao, tak tam pustil také góly, že fúha. Takže hovorím, tohto sa trošku bojím u Španielov, že Unajovi Simonovi proste moc neverím. Hej, nehovorím, že je to tragický brankár, ale že myslím si, že máš lepšie možnosti, myslím si, že máš tam brankárov, ktorí vedia byť rozdieloví, keď budú potrebovať podržať, budú vedieť podržať a Simon, zatiaľ z neho proste nemám pocit, že chytí niečo naviac, niečo fakt, že extra, že wow. No ale nebolo to v tomto zápase treba, lebo Alex Baena dokázal poslať do vedenia Španielov už v 42. minúte. Bol to taký trošku osratý gól, alebo proste trošku smolný gól, kedy Muslerovi to tam prepadlo a toto proste mal chytiť, toto mal mať. Takže Muslera to nedokázal chytiť, potom inak ešte pre Uruguay veľmi zlá správa a hlavne aj pre Manchester United, kedy sa aj zranil Ugarte dosť vážne, tam nejak sa ako keby zasekol si kopačku proste na chvíľku v tráve a proste nejak niečo si natiahol, možno ACL-ko, možno neviem, niečo, proste koleno, hoci čo, netuším, nevyzeralo to dobre, takže bohužiaľ skoré uzdravenie Ugartemu. Potom Darwin Núñez tam mal veľkú šancu, ktorá ale neskončila gólom, každopádne myslím, že by to bol touchdown offside, myslím, že ten center bol do offsideu Núñezovi. No a počas bol 1-0. Ako som povedal, fakt prvý polčas, pozrite sa sami, hej, na tie štatistiky. Proste, Španieli si uvedomovali podľa mňa, že im stačila remíza na obhajenie prvého miesta. Uruguay vedel, že proste čím dlhšie sa budú držať v tom zápase na rozdiel 0 alebo 1 gólu, tak tým lepšie, že ako asi nemôžu dominovať Španielsko. Takže z toho vznikol takýto zápas, kedy Španieli ako keby neriskovali nejak veľmi, držali loptu, nevytvárali si toho veľa, Uruguay proste sa snažil dobre brániť.
A proste Bajenov šťastný gól bol vlastne ten rozhodujúci, lebo v druhom polčase inak Muslera išiel dole. A potom som videl po zápase, že Muslera sa vypýtal, že chce ísť dole, takže to nebol krok od Bielsu. To Muslera povedal cez polčas proste trénerovi, že chcem ísť dole. Takže to bolo zaujímavé, to sa nestáva moc vo futbale, že na začiatku druhého polčasu vystriedaš brankára, ak sa nezranil. Takže to bolo také dosť zaujímavé, niečo jak v hokeji ty vole, že proste nový impuls, vieš, proste vystriedaš brankára. Takže zaujímavé, Muslera to asi mentálne nejak nedal, ani tie minulé zápasy, tuším proti Saudskej Arabii napríklad zápas nemal úplne ideálny, takže asi mentálne proste nebol ready na ten druhý polčas. Potom Pedri tam mal tvrdý zákrok na seba od Canobia, ktorý tam proste išiel bomby, akože v zlom zmysle, proste tam zabíjal pomaly hráčov. Valverde inak išiel dole v 57. minúte. Pre mňa trošku nepochopiteľné rozhodnutie, akože nehral nejak super vôbec, hej, vôbec nemal super zápas absolútne, ale ako dole Valverdeho v 57. minúte kapitána, ani sa na seba nepozreli s Bielsom, takže ako kto vie, či fakt ten Bielsa neskončí po týchto majstrovstvách, nemá dobré výsledky na majstrovstvách. Dani Olmo inak potom tam bol podľa mňa možno aj faulovaný, aspoň za cenu priameho kopu, ale rozhodca nepískal nič reálne. V tomto zápase bol to podľa mňa reálne najhorší rozhodca zatiaľ, alebo najhorší výkon rozhodcu na tomto šampionáte. On nepískal nič. Reálne tam bol úsek hry, kedy doslova nepískal nič. A potom, keď proste niečo pískol, tak to bolo také, že nechal hrať, dal si pišťalku Gustam, potom ju dal preč a potom po 10 sekundách to pískol, že faul. Úplne nerozhodný rozhodca, úplne mi stratil kontrolu nad zápasom a proste cítili sme to aj na streame, sme hovorili, že nejaká červená príde, niečo sa stane, nejaké zranenia, niečo. Darwin Núñez inak potom zahodil ďalšiu šancu, Ferran Torres inak urobil krásnu vec, krásne tam vošiel pomedzi obrancov, pekne si tam ako keby predkopol loptu, ale samozrejme v tom už ako keby ľahkom zlyhal. Proste mal tam ako dosť veľa priestoru, mohol to trafiť hoci kde, po zemi to umiestniť do rohu, do vinklu, hoci čo a on proste to trafil do brvna. Ferran Torres, borci, čo vám poviem. Potom Uruguay chcel penaltu, ale za mňa toto bol skôr faul na Daniho Olma, ako penalta, takže za mňa túto v poriadku, že sa penalta samozrejme nepískala. No a potom Nico Williams tam bol faulovaný veľmi nepekne zo zadu a De La Cruz a Nico Williams sa tam proste dostali ešte potom do takého fajtu, kedy to tam musel prísť ukľudňovať rozhodca, no a samozrejme, že Canobio dostal červenú kartu, lebo tam proste potom ešte išiel bomby. Absolútne to neuniesol, dostal tam vlastne červenú kartu ešte za za tento faul na Kubarsiho, takže fakt ako tam úplne už potom striehli na hráčov Španielska, nepekné od Uruguayu a fakt ten Canobio to tam nevedel uniesť, ešte tam zostal na ihrisku až do konca zápasu, fakt akože nepekné a proste hovorím, Uruguay to proste stratil. Jednoducho stratili to, neuniesli to, že nepostúpili a na úkor dokonca Cape Verde, takže ako zaslúžená výhra Španielska, ale nebol to vôbec pekný zápas. Fakt vôbec nie pekný zápas. Čakal som od toho zápasu viac, asi naivne, neviem. No, takže Španieli, ako vravím, nemali úplne presvedčivú skupinu. Bude ich čakať pravdepodobne možno nejaké Rakúsko alebo Alžírsko, takže ako uvidíme. Cape Verde teda budú mať Argentínu, Uruguay na 99% nepostúpi, Saudská Arábia nepostúpi, takže hovorím, zaujímavá skupina. Vlastne jediný inak tým, ktorý v tejto skupine vyhral zápas, tak je Španielsko. To je inak tak akože celkom bizár, že vlastne všetky ostatné týmy iba remizovali maximálne, ale Cape Verde proste prešli, takže hovorím, veľmi cool prekvapenie, aspoň tie Cape Verde, to bolo nice. No a potom sme mali zápas Egypt versus Irán, ktorý skončil 1-1, ale bol veľmi zaujímavý. Irán si myslím, že si reálne zaslúžil vyhrať v tomto zápase. V posledných, kedy to bolo, 93. minúta, tak tam dal Shoha Khalizadeh gól rozhodujúci, čo my si mysleli. Všetci tam oslovali, kamo, typek tam dal také tie úplne slnečné okuliare, akéby úplne bomby, doslova bomby, Irán. Proste fakt ako neuveriteľná eufória a potom im zobrali ten gól na základe tesného offsideu a už sa im nepodarilo rozhodnúť, aj keď tam ešte šance boli ku koncu. Takže trošku mi bolo ľúto Iránu, fakt na konci, myslím si, že si zaslúžili vyhrať. Ale napriek tomu, aj nepremenil penáltu tam mal Taremi, chytenú teda, napriek tomu možno im to stačiť bude. Možno áno. 3 body, rozdiel skóre 0, budú musieť proste čakať. A možno postúpia. V tejto chvíli sú 6. Čaká sa ešte na Chorvátsko, čaká sa ešte na Alžírsko, čaká sa ešte na Kongo. Takže ako hovorím, Irán, keby som si musel tipnúť, tak tipnem, že postúpia. Ale hovorím, nebudú to mať ľahké, bude to nervózne a môže ich určite mrzieť to, že sa im nepodarilo postúpiť vlastne. Postúpili by, keby vyhrali z prvého miesta, dobre hovorím?
Nie. Boli by asi druhý. Áno. Boli by druhý, ak by nevyhrali o veľa gólov. Takže mohli ísť z druhého miesta, mohli mať Austráliu, tu bude mať Egypt. Pôjdu možno z tretieho, alebo možno nepôjdu vôbec. Uvidíme. Krutý záver pre Irán v tomto zápase. No a potom hral sa zájomne ešte v ten istý čas sa hral zápas Belgicko, Nový Zéland, kde to bola jasná dominancia. Pekné góly od KDBho spoza 16, aj Lukaku si pripísal góly. Trossard tam mal zaujímavé momenty, kedy bola penálta, potom sa rušila a tak ďalej. Takže ako pekný zápas od Belgičanov, pekné kombinácie, jednoznačne zaslúžená výhra, vytvorili si veľmi veľa veľkých šancí, 5 z nich premenili. Trossard mal fakt ako veľmi aktívny zápas, KDB si tam pripísal pekný gól. Takže hovorím, pekný výkon, presvedčivý od Belgicka. Napokon táto skupina skončila možno povedzme podľa očakávaní. Belgicko prvé, Egypt druhý, Irán tretí, Nový Zéland štvrtý. Takže Belgičania to zvládli, aj keď iba s 5 bodmi, ale sú neporazení. Uvidíme, kto ich bude čakať vo vyraďovacej fázi. Takže ako som povedal, dneska niektoré zápasy zaujímavejšie, niektoré trošku nudnejšie, ale opäť sa nám uzavreli nejaké tie skupiny. Argentína sa vyhla Španielsku, respektíve Španieli Argentíne. Takže za to som ja osobne rád a uvidíme, ako to bude pokračovať ďalej. Čiže v tejto chvíli toto sú vlastne potvrdené zápasy. Nemecko, Paraguaj, Francúzsko, Švédsko, Južná Afrika, Kanada, Holandsko, Maroko, USA, Bosna, Brazília, Japonsko, Pobrežie Sloveniny, Norsko, Argentína, Kapverdy, Austrália, Egypt. Takže bude to zaujímavé. Už vlastne teraz v najbližšom videu si zhrnieme vlastne záver všetkých skupín. Jo? Už budeme vedieť zajtra o nejakej tej 6-7 ráno vám nahrám videjko, kde si zhrnieme všetky tieto ešte zvyšné zápasy a vlastne to je všetko. Potom sa presúvame na vyraďovaciu fázu, kde ešte možno urobíme aj nejakú krátku predikciu na tento kanál, že kto postúpi v 16 finále. Uvidíme.